Vítame vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, pri ďalšej kapitole pod série Pružní zombici. Venujem sa tu CSS3 layoutu menom Flexibilný box, skratka Flexbox. Čaká nás 5. kapitola, najskôr ako vždy si v praxi ukážeme, čo sme sa naučili v minulej hre. Takže prejdem na stránku. Zmením najskôr nadpis. Tá stránka je na V3 Schools. Som si to uložil, takže vždy môžem pokračovať v tom, čo som skončil. A nadpisom, témou minulé lekcie bolo Align Self. Tam som mal jeden problém. Nevedel som, alebo ten program sa mi zdal, že nefunguje tak, ako má, keď som zoradioval dve ženské zombičky a jedného muža a vybral som si iný spôsob, ako dal autor, ale myslím, že správny bol aj ten môj spôsob. Takže trocha si to upravím, vytvorím si triedu on a triedu ona. Používam kratšie názvy, ako je v tej originálnej hre, aby sa mi to sem všetko pomestilo. Takže idem vytvoriť triedu ona. Tam jedine pridám farbu pozadia. Takže background a farba background color. A dám takú žltú farbu, golden rod. Tieto dve písmena sú tu presne naopak, golden rod, a ešte pridám aj triedu on. Tuto zátvorku dám na druhú pod, takže môžem si to skopírovať a pridám tú triedu ešte aj on. Tam presuniem tento riadok. To bude trieda on. Môžem to troška zhustiť. Pozriem si, či to funguje. Toto sú akože ženy a toto je muž. No a mali sme tam tých zombikov zarovnaných z opačnej strany, takže dáme. Alebo môžem ich nechať takto a môjim cieľom bude dostať tie ženy do stredu. Takže pridám štýl k tým ženám. Dáme zarovnaj self a dáme ich do stredu. Vyskúšame si to. Takto. No a samozrejme, dá sa to urobiť aj opačne, že to zarovnávanie použijeme na triedu mužov. Vtedy tam nebude zarovnávanie na stred, ale zarovnávanie na začiatok. Takže tu dáme flex začiatok, štart, je to hore. A pre ten cieľ môžeme dať, alebo do tej hlavnej triedy kuša dáme teraz zarovnávanie na stred. A mali by sme dostať, ak to sa nikdy nepomýlil, presne rovnaký výsledok. Áno. No a toto mi v tej aplikácii Pružný zombic nefungovalo. Takže toto by stačilo. Môžem prejsť na pružných zombikov. Máme tu teda kapitolu číslo 5.
ňou vás budem prevádzať ja. Začíname. Bolo to dlhé putovanie, však si unavený. Som v poriadku, takže sme blízko Daveovej základne zombikov. Áno, nachádza sa na druhej strane tohto kopca, ale my tu prenocujeme, neboj sa, urobil som nejaké zmeny v kuši, len pre prípad, že by sme ich potrebovali. Super, takže sa vyspíme, postavím stany. Vitaj v mojom bydlisku, v mojom sídle. Do čerta. Vypadni, alebo vystrelím. Ty si určite Dave. Sam, áno? Nie, ja som Vila Zubnička. Čak, zobuď sa. Nemôže ťa počuť. Má niečo, alebo dal som mu niečo do jeho večerného drinku. Takže sa môžeme zoznámiť. Čo do mňa chceš? Máš nejaký problém? Môj problém nie si ty, dieťa. V skutočnosti je to presne naopak. Som sledoval tvoj tréning. Posielal som ti presne tých zombíkov, ktorých potrebuješ v svojom tréningu a fungovalo to. Je ti to dobré, ale čak toho nikto nepotrebuje. Očakávaš, že sa k tebe pridám? To nemáš žiadnu šancu. Zábavné, že si myslíš, že máš nejaký výber. Prišiel som ťa varovať. Nezapájaj sa do zajtrajšej bitky. Zombici, ktorí na teba zaútočia, už nebudú časťou tvojho tréningu. Predpokladám, že ukončia mierny život Čako a aj tvoj, ak sa do tej bitky zapojíš. Uvidíme, kto prežije zajtra. V každom prípade nie som tvoj študent. Veľmi dobre. Vidím, prečo sa Čakovi tak páčiš. Máš odvahu. Ale nezahrávaj sa so svojím životom. Ja mám pre tvoj talent o mnoho lepšie využitie. Zmizni. Nezabudni. Zajtra sa nezapájaj do boja. Inak zahynieš. Dobre, áno. Tak dobre som sa nevyspal už roky. Ako sa máš? Som trochu unavený. Si pripravený na boj? Čak, čo je? Si určite v poriadku? Vyzeráš, ako keby si videl ducha. Ach, nič. Dajme sa do práce, ukončíme život toho monštra. Sme blízko jeho tábora. Máme tu nový typ zombika. Nazveme ho slizový zombik. A to zabijeme rovnako ako ostatných. Najskôr vytvoríme flexový obal. Vidíme, že je v strede. Takže dáme justify content a stred.
Zaujímavé. Čo David chystá? No, David, Dave. Títo slizoví zombici, dám nejaký kratší názov, nazvem ich slizáci. Títo slizáci sa dokážu zväčšovať, ale neprepadaj panike, pripravil som kušu aj pre takúto situáciu. Musíš nastaviť tie slizové ciele na Flex Grow 1. Takže opäť nenastavujeme priamo kušu, ale ciele, slizové ciele. Flex Grow 1 znamená, že sa tu zväčšuje tie slizy, tí slizáci o rovnakom pomere, až pokiaľ nevyplnia vlastne celú oblasť pri hlavnej osi. Ide tu o pomer. Jednotka znamená, že sa vyplní v rovnakom pomere celý dostupný voľný priestor. Vedel som, že Dave je posadnutý tým pomerom, tak som tu dopredu pripravil našu kušu. Vidíš, keď je dostupné voľné miesto, tí slizáci narastú tak, aby vyplnili celý voľný priestor. Teraz sa vyplňa vertikálny priestor, pretože hlavná os je teraz vertikálna. No a opäť teda použijeme tú istú vlastnosť s tou istou hodnotou Flex Grow a hodnota jednotka. Zapamätaj si, Flex Grow zväčšuje veci v tom smere, v ktorom mieríš, teda v smere hlavnej osy, v smere toho červeného lejzra. V tomto prípade. No, vždy smer červenej osy. V tomto prípade to ide z juhu na sever. V prípade vodorovnej osy z ľava do prava. Ale vždy je to v smere hlavnej osy. Samozrejme, tí slizáci nemusia rásť v rovnakom pomere. Ten druhý slizák rastie dvojnásobnou rýchlosťou ako ten prvý. Takže vybereme si prvý cieľ, to nám určuje tá jednotka. A tu dáme Flex Grow na jednotku. A pre ten druhý cieľ dáme Flex Grow na dvojku. Flex Grow dvojbodka dvojka. Dávaj pozor, nasleduje dôležitá vec. Neznamená to, že keď dáme Flex Grow 1 a Flex Grow 2, že ten druhý slizák bude dvojnásobne väčší ako ten prvý. Záleží to od tej úvodnej veľkosti. Skôr to znamená to, že napríklad mali by sme voľné 3 pixely, tak prvý slizák sa zväčší o 1 pixel, druhý slizák pôvodnej šírke pridá 2 pixely. Keby to bolo, že máme voľný, dajme tomu 300 pixelov, tak prvý slizák narastie o 100 pixelov a druhý o 200. Napríklad prvý slizák by mal veľkosť 500, 500 plus 100 je 600. Druhý by mal, dajme tomu, 200 a tej 200 sa pridá ten narast. Takže neznamená na to, že výsledok bude v pomere 1 ku 2, ale narast je v pomere 1 ku 2. Ak máme teda Flex Grow 1 a Flex Grow 2. Takže tu máme prvého zombika, ktorý rastie trikrát rýchlejšie ako ten druhý zombik. Takže musíme zmeniť prvého
jeho flex grow, hodnotu tej vlastnosti na 3. Presne tak. Veľmi dobre. Zapamätaj si, že defaultná predvolená hodnota pre flex grow je 0. To znamená, že tí slizáci nerastú. Samozrejme, keď to potom použijeme to flex grow v praxi, tak tá animácia tam nie je. Jednoducho ten obsah toho cieľa narastie hneď, okamžite na tú danú veľkosť. Tú animáciu, ako vidíme tu, nebudeme vidieť. Takže máme tu troch slizákov, ale ten stredný slizák odmieta rásť. Tak urobme to tak, že v triede bodka cieľ nastavíme flex grow na jednotku, akože rastú rovnakým pomerom všetky slizáci, a potom pre toho druhého slizáka nastavíme flex grow na 0. A tak zabezpečíme, že nebude vôbec rásť. Dobre. Flex grow 0, ako som už povedal, je defaultná hodnota, ale my sme to zmenili v tomto na jednotku, tak sme to potom museli pre toho slizáka, ktorý nechce rásť, zmeniť späť na 0. Páči sa mi to. Môžem zabiť zombíkov bez ohľadu na to, ako rastú. Nebuď namyslený, synak. Vidím, že prichádzajú ďalšie vlny zombíkov a vyzerá to tak, že kombinujú všetky svoje predchádzajúce stratégie s touto novou rastúcou stratégiou. Si pripravený čeliť im sám? Samozrejme, je to veľmi ľahké. Ak je to tak, tak už ti nebudem príliš pomáhať. Uvidíme, ako si poradíš bez mojej pomoci. Súhlasím, čakám na ich útok. Keby si náhodou potreboval pomoc, tak som hneď tu. Zapamätaj si, flex grow, to je všetko o pomere. A ten nárast je v smere toho justify lasera, v smere hlavnej osy. Keď tí zombíci rastú, tí slizáci, tak vyplňajú všetok dostupný voľný priestor v smere, v ktorom mieríš. To znamená, že nezostane žiadny voľný priestor. Takže justify content, zarovnávanie smere hlavnej osy nemá zmysel, lebo všetko je vyplnené. Samozrejme sa to môže zmeniť vtedy, keď tí zombici začnú prechádzať na nové riadky, ale tomu sa budeme venovať až neskôr. To si myslím, že Dave chystá. Ten wrapping. Takže ešte jedna rada. Zapamätaj si to poradie, ako sme cvičili. Keď niečo rastie, netreba používať justify content. A zatiaľ, čo budeš pracovať, čo budeš bojovať, ja idem rozmýšľať, ako vylepšiť našu kušu. Veľa šťastia. Takže vytvoríme si najskôr ten flexový obal, display flex. Pozrieme si, kde máme tých zombíkov. Tí slizáci sú dole. Ten zostáva hore a je v strede. Ale už bolo povedané, justify content nemá zmysel teraz. Tí slizáci rastú rovnakým tempom, takže do triedy bodka target bodka gu, čo je ten sliz, dáme flex grow
jednotku. No a musíme to zarovnať aj vertikálne v smere toho modrého lejzra. Zarovnám to na spodok, na tých slizákov. Takže zarovnaj a dáme to flex end. A musíme urobiť výnimku pre toho ženského zombika. Tu máme bodka cieľ, bodka žena. A tu dáme zarovnanie align self na flex start. A máme to hotové. Pokračujeme ďalším levelom. Tento raz tu máme iba dvoch slizákov. Máme tu jeden riadok kódu. Sú zarovnané na koniec v smere tej vedľajšej osy. V tomto prípade je vedľajšia os zľava doprava. Dáme display flex. Vytvoríme si flexový obal. Nastavíme smer. Bude to stĺpec. Z hora nadol, takže obyčajný stĺpec. A máme tu prvý typ. To je tento široký. A potom tu máme druhý typ cieľa. Alebo druhý cieľ. Prvý cieľ, druhý cieľ. Tak čo? Čo si dáme pre ten prvý cieľ? Ten prvý cieľ vyzerá byť natiahnutý, takže môžeme dať align self a hodnota je stretch a ten druhý cieľ sa nám zväčšuje na maximálnu možnú veľkosť, takže dáme flex grow jednotka a máme to. Palec hore, ďalší level. Teraz sú za mojím chrbtom. Vytvoríme si flexový obal, display flex. Zamierime flex direction. Bude to riadok obrátený, row reverse. A teraz ako sú justify content, nás v tomto prípade nezaujíma. Zaujíma nás iba vertikálne zarovnanie. A ako to dáme? Tu máme triedu cieľ a sliz. Jeden sliz je v strede, druhý sliz je na spodu a máme tu špeciálnu triedu pre ten prvý. Ten vyzerá, že rastie dvakrát rýchlejšie ako ten posledný. Takže tu dáme flex grow jednotku pre všetky slizy, pre všetkých slizákov. A pre tohto dáme flex grow až dvojku. Pozrieme sa na to. Už by to tie veľkosti aj pasovali. A ešte to musíme vertikálne zarovnať. Tak môžeme dať defaultné zarovnávanie. No, defaultné. Pre celú kušu môžeme dať zarovnanie
align items na stred, takže center. A pre tohto prvého slizaka to môžeme dať to zvislé zarovnávanie pomocou vlastnosti align self na spodok, takže flex end. Tam končíme čítanie. Stále ešte žiješ. Tento raz zombici idú z hora a všetci sú v tomto jednom stropci. Display flex. Flex direction. Bude stĺpec obrátený. No, ešte to treba zarovnať v smere tej vedľajšej osy. Takže zarovnaj položky. Je to na ľavej strane, odtiaľ začíname čítať. Takže flex start. No a pozrieme sa, ako sa to všetko zväčšuje. Prvý sa nemení, takže defaultne má flex grow 0. A ten tretí cieľ, ten rastie do voľného priestoru, takže flex grow 1. Pokračujeme ďalším levelom. Mal si šťastie. Tento slizak je maximálne veľký. Veľa šťastia. Takže display flex. Smer je defaultný, zľava doprava. A pre ten cieľ triedy slizak nastavíme najskôr zvislé zarovnávanie, takže dáme align self, bude stretch, zaberá celú výšku a rastie, takže flex grow 1. Nebolo to zlé. Čo nás čaká teraz? Traja slizáci. Takže display flex. Musíme dať aj flex direction, pretože tento raz to nie je defaultný smer. Flex direction. Bude riadok obrátený. A teraz, čo platí pre všetkých tých slizákov, bodka cieľ, bodka slizák. Prvý sa vôbec nemení. A tam majú rôzne veľkosti. Prvý sa zväčšuje jedenkrát, môžeme dať, a ten tretí možno že aj trikrát, takže pomer 1:3 by to mohlo byť. Dobre, uvidíme, takže tu dáme pre ten prvý cieľ dáme flex grow 0, ten nerastie. Pre všetky dáme defaultne najskôr flex grow na 1. A pre ten posledný skúsime, či je to 3. Flex grow
Trojka. Bolo to tak. Pekný pokus. Mám pre teba malý tip. Najskôr nájdi všetky slizakov a nastavím flex grow na jednotku. Potom pre toho slizaka, ktorý nechce rásť, nastav flex grow na nulu a potom zmeň flex grow pre zombika, ktorý rastie rýchlejšie ako ostatní. Display flex, ten postup som vlastne použil minulom boji. Flex direction bude stĺpec a obrátený stĺpec. Takže máme pripravený zameriavač, všetko je to v strede, takže zarovnávanie smere vedľajšej osy, align items, bude center. Center a už iba učiť ten flex grow. Použijeme tú radu, ktorú máme, nastavíme pre všetky ten rast na jednotku. Teraz druhý, ktorý odmieta rásť, ten posledný, tak tomu nastavíme flex grow na nulu. Flex grow na nulu a ten druhý rastie dvojnásobkom toho prvého, takže flex grow jednotka, nie, dvojnásobkom rastie dvojka, že by to bolo málo, to sa mi nezdá. Takže máme nastavený flex grow na jednotku pre všetky a prvý rastie, počkaj, porovnávame to, kde vyzerajú, že by aj rastli rovnako. Jedine ten posledný nerastie. A ešte treba pre ten druhý dať aj iné zarovnanie v smere vedľajšej osy. Takže align self a je to stretch. Je roztiahnutý na celú plochu. A teraz ešte ten nárast treba. Takže prvý jedenkrát. Toto vyzerá dvojnásobok, nie? Alebo rastú rovnako? Vyzerá, že rastú rovnako. Takže vyskúšame dať pre obidva flex grow jednotka. Nie je to dobré. Tretí nerastie. A tu mám zlú vlastnosť. Fles som dal miesto flex. Tak. A bolo to nakoniec. Tu som vlastne potom ani nemusel to flex grow meniť, keď je jednotka. Stačilo iba správne napísať toto flex. Zbytočná chyba. No, teraz máme defaultný smer display flex, tak si ušetríme flex direction. Dobre, tí dvaja sú v hornom a tento tretí máme tú triedu pre slizáka a triedu pre tretí cieľ, tak pre tieto cieľ môžeme dať to zvislé zarovnanie na stretch, align self, stretch,
Dobre. Teraz ten cieľ rastie, takže dáme flex grow na jednotku. A ten prvý je na spodu. Vlastne na spodu môžeme dať aj toho tretieho, takže dáme do tej kuše zarovnať položky na flex end. A pre toho slizaka tam zmeníme aj to zarovnanie smerne vedľajšej osy align self a ten je na začiatku. Takže flex start. Super. Čo tu máme? Sú za mnou. Takže display, ako vždy, display flex. Flex direction bude riadok opačný. Tu sú naše siluety zameriavacie. A ideme to meniť podľa jednotlivých tried, ale všetci sú dole, takže môžeme dať aj zarovnanie smere vedľajšej osy, align položky, align items, a všetci sú na spodu, takže flex and tam končíme čítanie. No a už stačí dať iba pre tie ciele flex, dáme pre všetky tých slizákov flex grow na jednotku. A keď sa na to pozrieme, ako pomer sa to zväčšuje, tak to vyzerá byť možná, že aj štvornásobok. Uvidíme, vyskúšame to. Flex grow, ak nie, tak dám trojku. Bude to asi len trojka. Dobre, aj to je v poriadku. Tento raz idú od spodu. Máme tu iba slizákov. Takže display flex, aby sme si vytvorili flexový obal. V tejto hre sa tomu hovorí, že zapnúť kušu. Flex direction bude stĺpec a smerom nadol. To je defaultné, takže reverse mi musím dávať. Tí dva slizáci, čo sa nemenia, sú na pravej strane. Takže môžem nastaviť zarovnávanie smere vedľajšej osy align items na koniec. Tam končíme čítanie na pravej strane. Takže flex end. Dobre, a ešte ten druhý cieľ si vyžaduje špeciálny prístup. Jednak je roztiahnutý, ako sa dá, a jednak rastie. Takže dáme flex grow na jednotku a ešte mu dáme roztiahnutie align self stretch.
Dokázal si to. Som unavený. Dnes si bol skvelý. Zničili sme ich vonkajšiu obranu. Sme sa teda priblížili do centra ich tábora. Odpočinieme si a budeme pokračovať v boji zajtra. Znie to dobre. Ako pokračujú tvoje plány? Skvelé. Našiel som spôsob, ako naša kuša bude môcť ničiť viacej línií zombíkov. Zatiaľ to iba na papieri. Budem potrebovať určitý čas, aby som upravil tú kušu. Si skvelý čak. Samozrejme. Poďme si odpočinúť. Končím túto žartovsky dobrú lekciu. Majte sa.